Ahojte, dneska si povieme niečo o komunikátore na príľbu Cardo PackTalk Pro. Je to najvyšší model od spoločnosti Cardo, no a poďme sa na ňa pozrieť, čo všetko dokáže. Spoločnosť Cardo vznikla v Izraeli, momentálne má vývojové centrum v Nemecku, no a dá sa povedať, že patrí medzi top 3 najväčších hráčov, čo sa týka komunikácie na príľbe alebo pre motorkárov. Táto najvyššia rada sa vyznačuje tým, že má veľmi kvalitné reproduktory od JBL, majú 45 mm membránu, to je naozaj veľmi veľa. Čo sa týka toho zvuku, tak za chvíľku si ju vypočujeme. No a okrem iného má aj funkciu detekcia pádu, to znamená, že vám dokáže poslať SMS-ku svojmu blízkemu napríklad, že ste mali nehodu. Takže toto si takisto vyskúšame, či to bude fungovať. No a rovnako taká nezvyčajná funkcia je potom napríklad aj to, že dokáže nahrávať práve tento rozhovor. To je dobre, keď napríklad by ste si robili videá, tak si môžete okrem toho videa samozrejme aj nahrať zvuk priamo z príľby. To je celkom výhoda. No a ďalšou takou funkciou je vodeodolnosť. Aj tie konkurenčné značky sú vodeodolné, ale výrobca to nedeklaruje úplne. Samozrejme, ľudia s tým jazdia v daždi, ale radšej dáva od toho ruky preč, že nehovorí o tom, že je to úplne vodeodolné. Tuto Cardo práve o tom hovorí, že áno, naozaj je to vodeodolné, môžete s tým aj v daždi jazdiť. No a takou ďalšou vychytávkou je magnetické prichytávanie práve toho prístroja na príľbu. To znamená, že odpadá vám tam nejaké komplikované pripevňovanie. To si potom samozrejme môžete zobrať napríklad na hotel alebo domov a doma si to nabiť. Nemusíte nabíjať celú príľbu alebo mať to na tej príľbe pri nabíjaní. To je tiež dobrá výhoda napríklad. Takže poďme sa pozrieť, čo obsahuje balenie. Krabička je naozaj veľmi pekná. No a keď si ju otvoríme, tak samozrejme máme tuto zariadenie. Hneď tu máme aj QR kód, s ktorým si môžete aktivovať. To zariadenie je pomerne ľahučké. Nemá tu žiadne výrazné nápisy, čo je veľmi dobré, že potom vám to nesvieti z tej príľby, splýva trošku z toho príľbu. Ak by si mali čiernu, tak naozaj to nebude až tak vidieť. Máte tu takýto prepínač hlasitosti, posuvný a 3 tlačidla, ktoré sú dobre aj v rukaviciach, uchopiteľné, takže ich viete samozrejme nájsť. A potom z druhej strany kontakty a samozrejme tá magnetická plocha na to prichytenie. Takže poďme sa pozrieť ďalej. Je tu príručka, ktorá hovorí začni tu, to znamená, že tú aplikáciu si môžete stiahnuť práve cez tento QR kód, či už cez Android alebo cez Apple. Hneď potom nasleduje po aplikácii, tak je to taká malá príručka, kde máte to základné obsluhovanie práve toho prístroja, aby si to mali veľmi zrozumiteľné cez piktogramy. Vidíte, nie je tu skoro žiaden text, cez tie obrázky to tu viete pekne navoliť, aj keď neviete po anglicky, čo je veľmi dobrá výhoda. Samozrejme potom nejaké informácie, no a nakoniec príručka, ako si nainštalovať do príľby práve tento komunikátor. Opäť cez piktogramy, veľmi jednoduché. Uvidíme, vyskúšame si to. Máme tu nejakú nálepku, no a potom aj puzdierko na prenášanie, no a potom samozrejme tá najväčšia pýcha, to sú tie JBL reproduktory. Okrem iného, potom samozrejme nabíjací kábel, to púzdro, to som už spomínal, no a potom samotné mikrofóny. Poďme sa pozrieť ešte aj na ne. Takže tu je mikrofón do otvorenej príľby alebo vyklapačky. Je to vlastne ten husí krk, aby vám to tam dobre držalo. No a potom samotná tá základňa, ktorú si pripevníte na príľbu a do toho vám už si budete dávať samotné to zariadenie. Je to veľmi jednoduché, naozaj magnetom sa to hneď pritlačí. Dáte to odtiaľ veľmi jednoducho, tuto iba si vlastne toto stlačíte a takto pekne do strany to vysuniete. Veľmi jednoduché. Takže uvoľníte to veľmi jednoducho, tuto iba stlačíte túto páčku a jednoducho iba vysuniete to zariadenie a tá jednoduchosť, ako sa to dáva na tú príľbu, tak je úplne super. Všimnite si, takto to iba jednoducho dáte a už to nejde dole.
toto riešenie je úplne geniálne. Takže tu máme toto. No a v poslednej krabičke sa nachádzajú samozrejme nejaké tie lepky. Toto sa vlastne lepí na príľbu. Či už to prilepíte, alebo tu potom máte takú klipsňu, čo vám je lepšie. No a potom toto je do integrálnej príľby mikrofón. No a samozrejme na suchý zips, aby vám dobre držali tie reproduktory, tak vlastne toto si dáte do príľby a na to si dáte samotný ten reproduktor. A máte tu dokonca rôzne veľkosti. To znamená, že toto je také vypuknuté, to znamená, že ak sa vám tam ledva vmestia okolo uší do tej príľby tie reproduktory, tak použite tento uši. Ak tam máte väčší priestor, tak použite tento hrubší suchý zips. Myslia na všetko, takže naozaj veľmi dobre. A potom samozrejme ešte na prilepenie či už mikrofónu tieto suché zipsy, no a na očistenie povrchu, aby ste ho nemali masný. Super, poďme na to, ja to dám na príľbu, no a vyskúšame si aj aplikáciu, ako to funguje a rovnako tak to vyskúšam aj počas jazdy. Takže týždeň prešiel, ja vám poviem moje skúsenosti s Cardo komunikáciou, ktorú som si dal na moju rezervnú príľbu. A dá sa povedať, že celý ten týždeň som s ňou jazdil. Okrem iného, mám aj druhú príľbu, pre porovnanie samozrejme, kde je integrovaný systém od firmy Sena. To znamená, že povieme si aj, ako sa to dá spojiť s konkurenciou, prípadne s inými značkami. Prvé, čo naozaj si veľmi cením na tomto komunikátore, tak je tento jeho systém vyberania a potom to jednoduché dávanie naspäť, kedy naozaj takto iba stačí priložiť a drží. Je to strašná jednoduchosť a poviem pravdu, to som si zamiloval jednoducho tento systém. Takže za toto veľký palec hore. Druhá vec, čo je celkom fajn, kým pri tej konkurencii alebo pri tých mojich príľbách, ktoré používam, tak tento komunikátor sa nedá dať dole, to znamená, že ja musím celú tú príľbu pripojiť na nabíjačku. Tu je to fajn, že vlastne viem to vybrať, iba ten komunikátor, iba to Cardo a zoberiem si to napríklad domov nabiť, nemusím to nechávať v garáži. Takže, alebo napríklad keď idem na hotel, keď som niekde ubytovaný alebo podobné veci. Stačí iba táto malá vec zobrať, je to veľmi praktické. Takže za toto takisto palec hore. Ďalšou takou pozitívnou vecou je práve ten veľký reproduktor, tá membrána od JBL, má 45 mm a poviem pravdu, že má najlepšie basy z toho, čo som kedy vyskúšal. Samozrejme, keď to počúvate, máte to príľbu nasadenú napríklad v izbe alebo niekde je ticho, tak ten zvuk je naozaj veľmi dobrý. Ovšem, ako náhle si ju dáte na hlavu, sadnete na motorku a rozbehnete sa, tak tam už je vlastne svojím spôsobom, nechcem povedať, že úplne jedno, ale tá kvalita toho zvuku pri všetkých týchto komunikátoroch jednoducho klesá. Je to dané aj tým, že máte tam veľmi silný šum toho vetra. A pokiaľ nemáte sluchátka, ktoré idú priamo do uší, že vám nejak odfiltrujú ten okolitý ruch alebo šum, tak jednoducho vždy ten odposluch tej hudby alebo toho hlasu alebo hovorného slova bude trošku horší. Čiže to len aby ste mali na pamäti. Ale každopádne, nevýhodou všetkých komunikátorov je to, že sa strácajú hĺbky. Ako náhle to máte na príľbe, alebo lepšie povedané, že príľbu si dáte na hlavu a rozbehnete sa, vždy väčšinou tie výšky sa dobre šíria v tom ruchu, každopádne tie hĺbky veľmi zle je počuť. Tu si môžete nastaviť, máte tu predvolené nejaké tak tie hudobné režimy alebo hudobné profily, keď si dáte ten najbasovejší režim, tak je to poznať, je to o kus lepšie ako tie ostatné komunikátory. Takže za mňa ten zvuk je veľmi dobrý. Druhá vec, čo ma celkom potešila, je to, že oni sú veľmi hlasné tie reproduktory. Samozrejme, jedno, aký je to maximum toho hlasu, vy si to aj tak nastavíte podľa toho, čo vám je príjemné na ucho. Ale ja napríklad veľmi často cestujem so štuplami,
pretože napríklad, keď si zoberiete, že celý jeden deň, nejakých 8-10 hodín, idete, dajme tomu po diaľnici, keď idem do Turecka alebo proste do Grécka, a ja si dávam štuple, aby som na konci dňa potom nebol celý taký ohúčaný, naozaj mi to veľmi pomáha, veľmi rád jazdím so štuplami. A vtedy si práve pridávam, aby to odrušilo ten šum toho vetra, používam tie štuple a cez to počúvam hudbu. A na to práve potrebujem si tej hlasitosti trošku pridať, samozrejme, aby som cez ten štupel to počul. A práve v tomto prípade je to super, pretože dokáže ako keby prehlušiť aj ten štupel, a ja vlastne nepočujem ten ruch tej cesty a dá sa povedať, že úplne v pohode počúvam hudbu, ako keby som bol v zavretom aute napríklad. Takže tam práve oceníte tú maximálnu hlasitosť, ktorú si tam viete pridať. Takže toto je tiež dobrá vec, viem, že to využije iba naozaj malé percento ľudí, ja som to využil práve. Čo sa týka výdrže batérie, tak výrobca hovorí 13 hodín. Plus minus môže byť, že to takto aj je. Ja som bol celý víkend preč a dá sa povedať, že za celý víkend som nemusel dobíjať tento komunikátor. Veľmi veľká výhoda je vlastne tá, že keď niekde zastavíte, položíte si príľbu napríklad na späťák, idete natankovať do reštaurácie, zapáliť si alebo hocičo, tak ten komunikátor prejde do takého nejakého šetriaceho módu a vám odpojí sa automaticky alebo vypne. No a zase potom chytíte príľbu, dáte si ju na seba a automaticky sa zapne. Týmto aj veľmi šetrí tú energiu. Mne to pri tých bežných jazdeniach cez víkend, kedy sa ideme s kamarátmi previesť, jeden deň, potom druhý deň, sobota, nedeľa, tak to v kľude vystačilo, že mi tam nejaké percentá batérie ostali. To znamená, že ak by ste to išli na nejaký motovýlet a dajme tomu každý večer to nabíjali, úplne vám to postačí. A ak by ste náhodou chceli, že na víkendovú jazdu, tak možno už ten druhý deň ku koncu dňa už možno budete musieť dobiť trošku ten komunikátor, ale ak by ste trošku šetrili tej energie, tak možno vám to vydrží aj 2 dni víkendové. Záleží od toho používania, ale každopádne, keď to tak zhrniem, tak tá výdrž je naozaj veľmi dobrá. No ja som skúšal práve, že ako funguje to prebúdzanie práve tej baterky alebo ten mód, kedy máte na tej benzínke, dotankujete, zoberiete príľbu a ona automaticky sa zapne. Tak skúšal som, či to funguje cez mikrofón, to znamená, že keď zaznamená nejaký väčší hluk, to znamená, dávate si ju tú príľbu na hlavu alebo niečo poviete, tak sa automaticky zapne, alebo je to otrasmi a je to naozaj tými otrasmi. Má práve tento komunikátor otrasové čidlo, ktoré vlastne využíva potom aj pri detekcii pádu. K tomu sa ešte za chvíľku dostanem. To znamená, že naozaj tú príľbu môžete do nej búchať hociako, ale ako náhle s ňou pohnete, tak už vtedy sa to zobudí. A to je celkom fajn vec. No a čo sa týka tej detekcie pádu, tak ja som skúšal rôzne simulácie, ako navodiť ten pád a moc sa mi to nedarilo, no ale nakoniec som zistil, trošku som ňural aj po internete, tak Cardo to vyhodnocuje 2 spôsobmi. Všimám, že obidve musia byť fajn. Jeden ten spôsob je ten, že má tu nejaké otrasové čidlo, či už je to akcelerometer alebo nejaký gyroskop, ťažko povedať, každopádne vyhodnocuje to nejaké otrasy. A prvá podmienka musí byť splnená, to znamená, že samotný tento prístroj musí mať otrasy. To znamená, že nie iba hýbete hlavu, ale naozaj sa musí proste celý nejako pretáčať, to znamená, že simuluje ten pád. Ale toto jediné samé nestačí, to znamená, že môžete si tu hádzať príľbu, koľko chcete, nespustíte práve tú detekciu toho nárazu. Cardo aj píše na svojich stránkach, že je to v súlade, lepšie povedané, v nejakej kooperácii s mobilným telefónom. To znamená, že aj telefón má svoje nejaké snímače, akcelerometre. To znamená, ako náhle, samozrejme, keď si inštalujete tú aplikáciu, tak dáte aj ten súhlas, ten prístup k týmto senzorom. To znamená, že ako náhle mobil vyhodnotí pád na základe nejakého algoritmu, a zároveň súčasne s tým aj tento prístroj vyhodnotí, že proste tiež ten senzor vyhodnotí pád, až vtedy vám dá vedieť, že OK, spadol si, ak nie, tak niečo stlač, ak áno, tak odošle SMS-ku na nejaké predvolané telefónne číslo. Čo je celkom fajn výhoda. Cardo zatiaľ hovorí, že slúži to iba na on-roadové cesty alebo na klasické cesty, ale že vyvíjajú už aj funkciu, kedy by to bolo na off-road. To znamená, že ak by ste sa šálili trošku na nejakom off-roade. Takže zatiaľ momentálne dostupná iba tá funkcia pre cesty.
No a ja som to skúšal simulovať a naozaj sa mi to podarilo. Viem, že niektorým mojim kolegom sa to nedarilo nejako nasimulovať, ale poďme si to pozrieť. Takže detekciu pádu máme zapnutú, no a funguje to takým zaujímavým spôsobom. To znamená, že normálne si zoberiem telefón, tam trošku zo párkrát ho prevalím, trošku po ňom pobúcham, príľbu trošku tiež takto potočím, aby akože sa kotúlam alebo niečo také. No a toto keď urobíme, tak čakáme. A čakám a uvidíme, koľko sekúnd prejde, kým mi to vyhodnotí práve ten pád. Takže teraz asi po 10 sekundách mi to vyhodnotilo pád, takže buď stlačím nejaké tlačidlo alebo hociaké tlačidlo v tom komunikátore a vlastne zruším to. Takže takto teraz ja tu stlačím alebo stlačím tlačidlo na komunikátore, OK. Vyhodnotilo to teda, že nič sa nestalo. Či sa na to dá spoľahnúť? No, poviem pravdu, že naozaj musím veľmi búchať s tým mobilom a s tou príľbou, aby to detegovalo. Rovnako tak potom on má nejakých 15 sekúnd na vyhodnotenie. Až po 15 sekundách vám teda oznámi, že havaroval si? Mám niečo pre to urobiť? A potom ešte čakať ďalších 30 sekúnd. Čiže suma sumárum, ako keď spadnete, tak ako dobre, no do tej minúty to niečo zareaguje. Či je to dostačujúce alebo nie, ťažko povedať, každopádne niečo to robí, možno to ešte nie je také dokonalé. Osobne by som sa na to až tak veľmi nespoliehal, ale zase na druhú stranu, zadarmo, je dobré, že to tam je. Môžete si to vypnúť, ak to nechcete používať, alebo si to necháte zapnuté. No a teraz sa pozrime na to, ako to komunikuje napríklad s výrobcami iných značiek. Ja už som spomínal, že teda používam značku Sena, takže poďme si to vyskúšať, či to naozaj ide práve s tou Senou. Dá sa povedať, že to ovládanie je veľmi podobné. Pri jednej značke, pri druhej značke máte tam iba nejaké 3 tlačítka alebo 4, ktoré môžete jednoducho ovládať, cez to si to nastavujete. Priamo aj v manuále aj jednej značky, aj druhej značky nájdete spárovať univerzálny komunikátor. To vtedy funguje nie cez ten mesh, ale práve cez Bluetooth. No a pustím to na jednom, pustím to na druhom a veľmi krásne to ide spárovať. To znamená, že môžeme si to vyskúšať. Takže ja to mám spojené už práve s touto príľbou, takže naozaj ide to spojiť. Je to veľmi rýchle spojenie a aj celkom spoľahlivé. S kamarátmi sme tiež takto fungovali, každý mal inú značku a sa nám to podarilo spojiť. Takže nemusíte sa toho báť, naozaj to funguje. Keď už mám príľbu na hlave, ukážem vám aj ďalšiu funkciu, to je nahrávanie hlasu alebo taký nejaký záznamník. Takže v aplikácii si pustím nahrávanie. No a teraz už počujete záznam, ako znie práve z tejto príľby alebo z tohto komunikátora. Či je použiteľný alebo nie je použiteľný, urobte si sami tento nejaký obraz. Myslím, že nie je to úplne najhoršie. Čakal som, že to bude horšie a aj keď ste v tom pohybe, lepšie povedané, že idete počas jazdy, tak ten noise cancelling na tom mikrofóne to celkom fajn zvláda. Samozrejme, nie je to úplne taký čistý zvuk, ako keby ste priamo na mikrofón nahrávali, ale na takéto použitie myslím, že celkom postačuje. Čo sa týka ovládania, tak myslím, že celkom fajn. V aplikácii to je jednoducho veľmi rýchlo vidíte a je čas pripojenia medzi tým komunikátorom a mobilom. To je naozaj v pár sekundách, to je fajn. Čo sa týka týchto tlačidiel, tak sú dobre rozostúpené od seba, sú aj pomerne také ostré, to znamená, že v rukaviciach tiež idú nahmatať. Veľmi rýchle pre posúvanie hlasitosti cez tento ovládač alebo cez tento valček, takisto veľmi praktické. Poviem pravdu, že až neskôr som zistil, že ten valček sa dá stlačiť, to znamená, že tam máte ďalšiu funkciu. Myslím, že je to úplne fajn. Každé to tlačidlo ovláda niečo iné, mobil, média a ostatné veci. Rovnako tak je možnosť aj ovládať toto zariadenie hlasom, samozrejme po anglicky a myslím, že takisto to funguje celkom fajn. Jedinú, čo mám výtku, tak je môj slovenský prízvuk v angličtine, kedy niekedy som musel až 2-krát alebo 3-krát zopakovať ten istý príkaz, aby ho nejak pochopil. Neviem, či to aj rodenému Angličanovi tak bude robiť, ale nie vždy to bolo presné. Môže byť aj, že napríklad fúkalo alebo bolo nejaký veľký hluk a ten mikrofón to trošku horšie zobral tie hlasové povely. Aj to je možné. Každopádne dá sa to ovládať cez ten hlas.
vy, čo ste zvyknutí používať nejakých osobných asistentov v mobiloch, tak s tým asi nebudete mať problém. Vy, čo s tým nie ste zvyknutí, tak asi vám to bude lepšie vždycky stlačať tými tlačidlami. Čiže ak to zhrniem, veľmi podarený prístroj máme na trhu a ak hľadáte ten najlepší komunikátor na trhu, tak myslím si, že oplatí sa pozrieť aj práve po tomto modeli Pactalk Pro. Je to naozaj veľmi dobré prevedenie, ten magnetické prichytávanie za mňa, to je veľmi veľká vec, ktorá by u mňa rozhodla, pretože s tým nie sú žiadne starosti. Je to veľmi, veľmi praktické. Kvalita toho zvuku, aj takisto mikrofónu, aj reproduktorov, tak je jedna z tých lepších, alebo nechcem povedať, že najlepších, lebo ťažko ešte povedať, možno či na trhu niekde niečo nie je lepšie, ale patrí to medzi to top, čo je na trhu, si môžete kúpiť. Ale čo sa týka kvality toho zvuku. Samozrejme, berme to trošku s rezervou, pretože všetky tie komunikátory nikdy nenahradia sluchadlá, ktoré idú na ucho, alebo majú tu celú tú membránu okolo ucha a dokážu vám odrušiť, ale z toho, čo je momentálne v dnešnej dobe na trhu, je to jedno z tých lepších. Takže za mňa určite dobrá kúpa. Dajte nám like, odoberajte tento kanál, no a vidíme sa pri ďalšom teste takýchto príslušenstiev. Majte sa pekne.